November si opäť obhájil titul kráľa e-commerce. Priniesol až o 75% viac predajov ako predošlý mesiac a celkový obrat prekročil 10 miliónov eur. Moje meno je Zuzka a vy sledujete Minútku s Webnetom. Black Friday týždeň priniesol v porovnaní s predošlým rokom až o 26% viac konverzií. Najúspešnejším dňom bola nedeľa a zákazníci najviac nakupovali v multishopoch. V kampaniách Arukerešov a Mall.sk pozorujeme nárast konverzií až o 150%, dokonca viac ako 150%, ale Black Friday zľavy boli úspešné aj v segmentoch ako je šport, detský tovar a hry, či elektronika a svetlá. 4 publishery si zarobili viac ako 30 000 eur, no sezóna ešte nekončí a u našich inzerentov vás čakajú ďalšie rôzne zaujímavé vianočné zľavy či tipy na darčeky. My sa vidíme už 13. decembra na zimnom hotdognete, kde vás čaká zaujímavý program, a to na tému SEO a AI, ale aj súťaž či chutné hotdogy. Lístky na vstupenky nájdete v popise videa.